Dobrý večer. V živote existujú situácie, na ktoré by ste radšej asi chceli zabudnúť. Na ktoré nespomínate v dobrom, ale v zlom. Mám recept, ako sa do takýchto situácií nedostať. Vyhnite sa im. V dnešnom SOS okrem iného uvidíte ebenci a poslednú ságu monsterovcov. Takže neodchádzajte. Dobrý. Tak teda, ako to bolo? Čo vám poviem? Musím vám povedať, že môj život aj môj vzťah sa stal vecou verejnou. Všetci čakajú na každý môj krok, všetci ma absolútne sledujú. Mne sa z toho až čká. Pardon. No tak popísalo sa toho dosť, ale my dvaja sme to teraz preto, aby sme to konečne národu vysvetlili. Aby sa vlastne to národu povedalo celé, lebo národ sa nevie dočkať, viete. Vidíte, aj mne sa z toho čká. Aj mne sa začalo. No vidíte. Aj mne. Tak ako to teda bolo? Všetci napäto čakáme. Pardon. No, tak čo vám poviem? Pardon. Je veľmi ťažké ísť s kožou na trh. Pardon. Vážne? Pardon? Áno, minule som išla s kožou na trh. Teda na miletičku a vôbec to nebolo ľahké. Pardon. Ale prečo? Pardon. Viete, lebo tá koža bola medvedia a ona bola fakt dosť... Pardon, ťažká. Ja som to je pochopiteľné, pardon. Iste ste to nemali ľahké. Nie. Nemala. Jasné. Mňa by teraz ale zaujímalo, že ako to vlastne s ním a s vami bolo, pardon. No tak, ja keď som ho spoznala, tak bol pre mňa taký, nepopísaný papier. Teda tí, čo ho poznali predtým, tak vedeli, že tam bolo, niečo napísané, ale ja teda som ho nepoznala a teda nevedela som to, odčítať. Isté, to ste nám teda nepovedali moc, ale dúfam, že v ďalšom vstupe, nám poviete trošku viac, Veľmi rada sa, otvorím, Takže my sa už uvidíme, o chvíľu, V Kóreji veľmi obľubujú kvalitnú kávu. Sú schopní kvôli nej sa aj pobiť. Dokonca aj v parlamente. Ty si mi schoval moju kávu! Nie. Daj mi moju kávu! Nedám. Tu máš čaj. Daj mi moju ranejšiu kávu, ty špina! Tu máš čaj. Daj ju sem! Čiže? Párkrát som sa zamyslela sama nad sebou. A vždy som si povedala, že musíš viacej premýšľať. Nemôžeš konať tak emocionálne. A výsledok, Zvíťazili. Endorfíny. Endorfíny? Áno, endorfíny. Viete, to znamená, že vždy nado mnou zvíťazia emócie nad rozumom. Chvála Bohu. A viete, ja vždy, keď do niečoho vstupujem, tak zásadne s emóciami. To vážne? Áno, aj minule som vstúpila do električky. A tak som sa rozplakal. Toto je milé. A my sa opäť vrátime o malú chvíľočku. Veľmi rada. To som rád. Cena autobusového lístka je asi 12 korún. Cena auta asi 360 000 korún. Čiže za cenu auta máte 30 000 jazd autobusom. Dvakrát denne, keď urobíte jazdu autobusom, tak to vychádza, že môžete jazdiť 41 rokov. Škoda si kupovať auto. Fakt škoda. Prezident Bush mal veľký prejav k svojim občanom. Vyjadroval sa v ňom hlavne k téme amerických vojakov v Iraku. Ten prejav predniesol v knižnici Bieleho domu.
Diváci sa zhodli, že pôsobil, ako keby nebol vo svojej koži. No, čuduj sa svete, veď bol v knižnici. No, poďte už, no. Mojou povinnosťou je vás informovať úplne o všetkom. Teda, dnes som ráno vstál o 6:30. Toaleta 7:30, veľká aj malá zároveň, sedel som pri tom. Potom som sa nareňajkoval. Mal som steak s vajcom a zemiakmi plus chlebíček. Prečo ste takto oblečená? Pýtali ste sa na moje záľuby. Aha. No a toto to je moja najväčšia záľuba. Ja milujem kopať. Tak ale také dosť nezvyčajné pre ženu, nie? Vydali za to zábavné. A kde všade ste už boli fárať? No tak ja už som fárala rôzne. Ja som fárala v českých doloch Liboré, potom v bani Novotného, na státkoch Pálfiho, v gréckej bani Asimakopoulos a v malej dedinke Dospiva. Aha, a darilo sa vám? A isté, že... Jasné. Takže uhlie. A čo by uhlie? Zlato. Zlato, tak to je iné kafe potom. Áno? A tam som ešte nebola. Neodchádzajte, my sa ešte vrátime. Vidíte? Prestalo sa nám čkať. Nikto na mňa nemyslí. O chvíľočku sme späť. Monsterovci. Vždycky hovor všetko. Vážení diváci, vitajte v najsledovanejšej show. Vždycky povedz všetko. Neviem, prečo tu je toľko ľudí, však ja mám show. Na, zasi tu. Vždycky, to je moja show, ja mám sledovanosť. Čo tu robia tí ľudia, tak tu sa nedá pracovať. A čo tu robia? Všade sú. To je moja show, moja je to show, moja, čo tu robia tí ľudia? Ja mám... Ty sa asi tu, hýbaj do riči. Všade tuto. Neuveriteľné, však. Všetko ide podľa plánu. Tu je Národné divadlo, Slovenské národné divadlo. Všetko funguje presne tak, ako tie figurky sú stav... Ale hýbaj... Čo tu povedal? Ideš od tamto. Aha, a tento uchyl, čo kopnem do riti. Sa nedá robiť, fakt. Všetkých nachytám, všetkých. Vždycky hovor všetko. To ja hovorím, kto nemá čísla, tá ten neleze na obrazovku. Vždycky hovor všetko. Haló? Vítam vás na dnešnej tlačovej konferencii, nie? Sme sa tu zišli, nie preto náhodou, že 4. január. Nie je to náhoda, to bolo ako nami naplánované ako dopredu, nie? Lebo my sme mali zmluvu s Markizom de Sade, nie? Že my do dnešného dňa nemôžeme otvoriť chrap. Tá televízia Markiz de Sade, ktorú sme my ako opustili, musím povedať, že urobili pár rán pod pás, nie? Nezachovali sa, a hlavne teda pán Kika, to sme si mysleli, že my len postupom času zisťujeme, nie, že celebrity, aké sú to vlastne, jak bublina funguje, hej? To chvíľku je a plasne. Je všeobecne známe, nie jak nás ľudia majú radi, nie jak chcú znáš... Chruňo, neskač mi do reči, ja ti neskáčem. Nás ľudia zbožňujú, mnohé dievčiny by chceli... Nebudem sa k tomu vyjadrovať, ale je to tak. Nie, ale... Všetkým odkazujem, Chruňo je môj a mnohí sa nás pýtajú na náš názor. Nie, mnohí sa nepýtajú, jak tuto pán redaktor sa nepýta, ale to je Slovensko. Ja by som chcel ešte tým projektom niečo ako Markiz de Sade, akože že veľké veci, nie? Také tie veľké veci, nie? Že ako, nebudem to teraz menovať, ako vyhulený malý bobor a takéto, nie? Že sa hrdím, že teraz ja akože nadspem do niečoho, nie, že peniaze, a výsledok
Výsledok prd. Výsledok prd. To ja hovorím, kto nemá čísla, tá ten neleze na obrazovku. My máme číslo obľúbenie 2, 4 a 32. My tie čísla máme 16, doma. 16. Máme, normálne sme si ich dali zaramovať. Ja hovorím ty, ak nemáš číslo, nelez na obrazovku. Ja sa už nebudem rozčulovať, že takíto ľudia, čo nemajú číslo, tak si myslia, že robia zabavu. My robíme zabavu, lebo my máme čísla. Mimochodom, o chvíľu podpisujeme zmluvu s televíziou Juchu. Toto sme chceli povedať. Marquis de Sade, tešte sa. Chceli ste to, nechceli, aby sme boli úprimní. Národu hovorili svoje názory, recepty. Národ mohol mať moje recepty, ktoré sú veľmi, veľmi cenené. Mohol, nebude mať. Bude mať televízia Juchu moje recepty za 8 miliónov. A to ešte, akože Moriku nie, že označili, že ako teda ona... Všetci sa pýtajú, že jak akože ona k tomu majetku akože došla. Toto je Slovač, že toto zaujíma. Pýtam sa, mňa niekedy zaujímalo, kedy došla k Morika peniazom? No mňa nie. Nie je to... Mňa nezaujíma ani kedy dojdem domov. Mne to ešte ako ja dojdem a na čom dojdem. Hlavná vec, že dojdem. To je podstatné. Ja si myslím, ľudia, zaoberajme sa podstatnými vecami. Nezaoberajme sa fatkami, podstatnými, tam je kamera, podstatnými vecami. My sme jeden povrchný národ a to robia televízia Marquis de Sade. My sa nezaoberajme, tuto nejaký pišta, muchotrávka bude vyprávať fatky a nepozerá to nikto. To môžem rozprávať aj ja takto. To môžem si sadnúť a rozprávať, ale pán Muchotrávka, ja mám čísla. Ja mám čísla. Vždycky hovor všetko. Tá sú na zeme guli ľudia, čo mňa nemajú radi. Tá to, že krtko očami nevidí, to mne nevadí. Tá pes, keď je chorý, tá on nekadí. Ale keď ho kopneš do guli, sa vykadí. Chytáme live pána Harabina, tak sa ho hneď pýtame. Pán Harabin, prečo máte tú vašu bradu tak ostrihanú, ako ju máte ostrihanú? Lebo ja som z početnej rodiny. No, to má logiku. Čo nové na ministerstve? Teda otec pochádza do 7 detí, mama zo 4, ja sám z 9 detí. Hovoríte od veci? To je trápne. To je. Som zvedavý, čo povie na toto. Že vraj ste prišli z Marsu, prídu aj nejakí príbuzní? Myslím si, že nejaká invázia nehrozí. Dodám len, chvála Bohu. Ach, jaj. No čo je? Čo moja? No a Vary si zabudla? Pochválen, Ruženka, pochválen. Na veky, Klárika, na veky. Ako moja, ako? Ale mako, jako pako. A ty? Nuda moja, nuda. Ty, Klárika, ale povedz mi, ty, prečo sa ty tak trápiš? Ruženka moja, zase som prišla o všetky peniaze. Klárika, snáď si zase nezačala hrať to bingo. Keď ja za to nemôžem, to je taká nutkavá potreba. Ja cítim, ako ma obchádza ten boh mamonu. Ja cítim už ten jackpot. Ja už vidím, že mám bingo, ale nič, ani línia, nič. Klárika, mala by si s tým prestať. Vieš, ako dopadol náš farár? Začalo to bingom, potom ľahké ženy a nakoniec skončil ako gigolo. Ale tomu slušalo vtedy moja. Veď ja sa nehádam.
No ale nezahováraj. Mala by si s tým prestať. Veď si už popožičiavala peniaze po celej dedine. Ako to chceš vrátiť? No ja sa ťa tiež nepýtam, ako sa ti darí na tom odvykacom protidrogovom liečení. Ale veď dobre, však už 2 hodiny som čistá. Na rozdiel od teba to mám pod kontrolou. Na! Pikachu! No furt nedá pokoj. Pod kontrolou, hej. Hej! A čo budeš variť moja na obed? Knedlu? Nie, perník. Bingo! Evenci! Americká herečka Sybil Shepherd prezradila, že keď pred 20 rokmi točila milostné scény s Bruceom Willisom, citujeme, boskával sa ako ťava. No otázka je, odkiaľ Sybil vie, ako sa boskávajú ťavy? Ale upokojte sa, to sa zlepší. Myslíte? Ale isté, že. Nikto na mňa nemyslí. Ale prosím, vidíte? Už sa mi začal... Pardon. Ale čo? Ja, pardon. To je dobrý pocit. Však. Takže opäť o chvíľočku sa uvidíme aj s našim dnešným hostom. Pardon. Vždycky hovor všetko. Čo na to hovoríte, vážení diváci, čo? To je čo? Ja som ich nachytal, ja. Vydržte pri obrazovkách. Teraz príde vyvrcholenie. Čo je? Ježiš, teraz to je moja show. Ale už mám toho dosť, toto je indo. Vy sa tu schovávate teraz? Rozíte sa. To je moja show, ja mám sledovanosť, počujete? Ja mám sledovanosť, to je moja show. Ja som Juchu. Ale ja mám, čo tu robia teraz? Zastavte to, prosím, to sa nedá robiť. Ja som najlepšia hviezda, ja som nachytal. Nachytám aj vás, nachytám, všetkých vás nachytám. Všetkých, lebo ja som tuto. Poďme. Vždycky. Hovor. Všetko. Ja som najlepší, áno. Vždycky. Hovor. Všetko. Vždycky hovor všetko. Vždycky hovor všetko. Vždycky hovor všetko. Tak konečne sme späť, nie? Táto by som chcel... Konečne teraz ideme podpísať s televíziou Juchu, konečne oficiálne týmto oznamujem, že budete mať na čo sa pozerať a nebude s tým už odteraz problém. A nebude to zadarmo. A nebude to, chvála Bohu, zadarmo. Tá sa máte na čo tešiť a vlastne kvôli tomuto sme my dnes to zvolali, nie? No, nech sa páči, tuto jeden pán redaktor, ten spí. Ďalšia otázka. Chcem sa spýtať, nemáte pocit, že ste celebrity, ktoré vlastne bez televízie, či už televízie Marquis de Sade alebo televízie Juchu, by vlastne boli mŕtve celebrity? Že vy vlastne tie televízie potrebujete? Nerozumela som otázku. To je nejaké komplikované, nie? Ešte raz. Prepačte, vy ste aký denník, pardon? Denník Starý čas? No tá fajn, to je pekné. To už je len pridrbaná otázka. Toto hneď som vedel, to človek ani nemusí, nie? Nechaj ma, ja odpoviem túto pánovi redaktorovi. Pán redaktor, vyzerám na to, že som mŕtva. Tá, správna odpoveď. Ja som živá, vidíte, že sa pohybujem, že komunikujem. Ja nechápem, že kde chodíte, toto sa študuje na vysokých školách. Ja vysokú školu nemám, zarábam 15 miliard ročne a som spokojná a nikoho sa nepýtam, či je mŕtvy alebo či je živý. Táto je jasné, nie? Haló? Tá Monika, ty s kým voláš? S Klarikou. Haló? Nech sa páči, pán novinár má otázku, áno? Svrček, denník Nepravda, prosím vás. Čo očakávate od spolupráce s televíziou Juchu? Hlavne úprimnosť. Úprimnosť a poviem to úprimne, peniaze a čísla. Veľa čísel. Ja zbieram osobne čísla a nemám ešte 5-ku a nemám ešte 62. Ja očakávam od televízie Juchu, že mi tieto čísla poskytne. A keďže my budeme na obraze, tak je prirodzené, že tie čísla aj
poskytneme si vzájomne. Ja by som ešte teda chcel... Aha, to je ako... Ahoj. Monika, Chruňo, nebudete mať žiadne čísla, nebudete nikde. Dúfam, že Chruňo sa na mňa nenahnevá, že ma nezabije, že? Morika, ja som si to všetko vymyslel. Ja som to zorganizoval, aby v tej mojej relácii vždycky hovor všetko, že tak som vás nachytal. Táto to je ešte ak by som sa vyjadril tomu Marquis de Sade, nie? Lebo už chvála Bohu ideme na to juchu, nie? Tak to by som chcel ako výraznejšie zvýrazniť, že tam nie sú... Chruňo, ja som televízia juchu. Ja som sa s vami dohadoval. Ja som riaditeľ. Ja som to celé vymyslel. Nič nie je. Nič. Nikde nebudete. Žiadne čísla. Ja som televízia juchu. To je humorista, nie neviem, čo ty rozprávaš. Ja som tam bol, ja som tú budovu videl, ty sa na budovu... Ale ja som tam bol. Ja som to s vami dojednával. To som bol ja. To som ja vás nachytal. Ja som vás nachytal ako v skrytej kamere. Toto je naša tlačovka. Ty, keby si zorganizoval tlačovku, tak tebe prídu maximum jeden človek, aj to nie novinár. Toto je naša tlačovka. Ďakujeme, že si prišiel. Pokračujeme. Nejaké otázky? Ja by som chcel... Oni mi neveria, ale... Oni mi normálne neveria. Prosím ťa, ale však ja neviem... Ale veď hovorím vám, že ste obeťami skrytej kamery. To som ja. Ja som televízia juchu. Ja som riaditeľ. Oni mi neveria, normálne mi neveria. Však to je moja tlačovka, to som ja vymyslel toto. To som celé ja vymyslel. Však to vážne, akože... To je smiešné toto, oni neveria. Čo? Dobre to, máme natočené. No, mimochodom, my sme sa doma s Chruňom rozprávali a my vlastne sme do tej televízie ani nechceli ísť. Tá pravda je, a ja som toto vedel. Ja som napríklad od začiatku vedel, že to je nachytávka, nie? Zase sme raz prekvapili, nie? Ako proste, že on si myslí, že on nás nachytá, nie? Ale nie. A pritom ty si nachytal jeho. To je geniálne, nie? To je geniálne, my sme to robili zadarmo, no. Tak neskáč mi do reči, Chruňo, ja ti neskáčem. Vždycky hovor všetko. Táto krajina našim odchodom z obrazoviek strátila dušu. Tá Robin Hood mal šíp, no nemal kušu. Tá keď sa dostaneš do pekla, tam ťa čertí do kúšu. Niektoré ženy svoje pohlavie volajú šušu. Baby, nespomínať, nie? Šušu. Nerimuje tam na konci, ale to zrobíme, nie? No. Vždycky hovor všetko. Vždycky hovor všetko. Monsterovci. % manželstiev sa končí rozvodom. No ale vy ste medzi nich nechceli patriť, nie? Ale nie. No. Dobre, a čo teraz ďalej? Boli ste na dovolenke, teraz čo plánujete? Teraz mám vzťah 2 mesiace, o 4 mesiace to bude pol roka, tak potom si ho zoberiem a potom sa uvidí. Tak teda veľa šťastia, zdravia, lásky, no a nech vám to teda vyjde. Čo ako? No, to s tým fáraním, nie? Pardon. Ďakujem. Pardon. Nech teda nakopete čo najviac zlata. Pardon. Ďakujem, ste zlatý. Tak a toto bolo už na dnes všetko a my sa uvidíme opäť o týždeň. Dovidenia. Pardon. No, Klárika, ale povedz mi ty, prečo sa ty tak trízniš? Prišla si o všetky peniaze.
Začala som hrať bingo. Taká improvizácia. Tak nech nakopete čo najviac. Pardon. To niekedy je pardon a pardon. Olúpeš kura. Vážení diváci, tak čo na to hovoríte, čo? Len vydržte. Zostaňte pri zobrelka. Idem ešte raz. Tak. Everybody. Vždycky. Hovor. Všetko. Ešte raz. Choď ďalej takto, choď ďalej. Ja som